Noc vo Viridian lese bola tichá, až príliš tichá. Tréner menom Rio si postavil malý táborák a jeho jediným spoločníkom bol jeho Hudhud, ktorý sedel na konári nad ním. Plameň praskal a všetko pôsobilo pokojne, no Rio mal zvláštny pocit, že tam nie sú sami. Nejaký čas po tom, čo sa úplne zotmelo, Hudhud zrazu nepatrne zahúkal, ale nie jeho bežným spôsobom. Toto bolo varovanie. Jeho oči sa roztiahli do neprirodzene veľkých kruhov. Začal kývať hlavou tam a späť. Niečo pozoroval v tme a to niečo naopak pozorovalo ich. Z hlbokého lesa sa ozval tichý, prerušovaný zvuk, akoby tlmený smiech. Rio sa postavil a zvolal: "Je tam niekto?" Odpoveď neprišla, iba ďalší smiech, tentokrát bližšie. V tme sa myhol tieň, malá silueta podivného tvaru, ktorý sa podobal na Pikachu. Niečo na ňom bolo neprirodzené, zlé. Jeho tieň mal príliš dlhé končatiny a hýbal sa strhane, ako by celý ten Pokémon bol skrútený alebo polámaný. Hudhud zlietol a začal búchať krídlami. Vyvolal vietor, snažil sa varovať svojho trénera. Rio zdvihol baterku a namieril svetlo na polohu, kde videl tieň. No ten pokrútený Pikachu tam nebol. Na zemi po ňom zostali handry, pripomínajúci jeho tvar. Tma v okolitom lese akoby zosilnela. Rio začal baliť táborák a popri tom šepol Hudhutovi: "Ideme preč. Hneď!" Keď odchádzali z lesa, posledný krát sa obzrel. V diaľke medzi stromami stála nehybne tá pokrútená postava, pripomínajúca inak milého Pokémona. Našťastie sa nehýbala. Až kým Rio nezašmurkal. V tom momente bola o 2 stromy bližšie. Niektorí Pokémoni nechcú, aby si ich videl. Iné zasa nechcú, aby si odišiel.